Dneska nové videjko a to je konkrétne z schovky v Brookhavenu, to je Kiko na tej hojdačke, zdar, čus čus. A idem si z schovky v Brookhavenu, ako som písal, takže Kiko, dávam ti 40 sekúnd, hej, mám 3 nápovedy a vlastne 3 nápovedy a ja ho musím nájsť. Hej, ja sa skrie, asi. Ja zatiaľ idem tuto do fontány a nebudem sedieť, hej. Dobre, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Dobre, neschovať, idem. Ja si dám auto. A môžeš si vytvoriť dom hociaký. Hej, dobre. Takže ja si 3 napovedy pošetrím. Ale budem si myslím... Dobre, tak sa spýtam... už si skrytý? No, áno. Dobre, máš ako si vo svojom vlastnom byte? Áno. To je úplne easy. A potom by sme sa mohli aj vymeniť. Ale môžem ísť aj preč? Nie, nemusíš tam dostať. Aha, dobre, tak ja viem, kde máš bar. Hen tam si, jasné. Ako neviem, kde si, ale viem tvoj barak, dobre? Že už to je, ale nemôžeš z toho baraku preč, možno iba buď v ňom, ale vlastne sa môžeš premeniť na iné miesto, hej? Tak ja sa dobre, čakaj, tu možno tu dobro karajna. Hej, ale otvor barak, hej? Musíš ho nechať otvoriť. Takže si dole, úplne na poslednom poschodí. Úplne dole, či si. Aha. Si niekde, alebo čak, to si ešte pošet. Aha, to ešte nepoviem. Nie, však ja sa nejdem pýtať. No. Vyťah. Si stále v baraku. Ale stále. Mám ťa. No dobre, takže toto. Dobre, poď, daj z respawn. Respawn. Počkaj. Tak, reset. Aha. Dobre. Sme na začiatku. Ešte nie som. Veď už si. Aha. Dobre, Kiko, tak poď tuto a dívaj sa proste takto do zeme a počítaj do 40. Dívaj sa. 7, 8, Po dole. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, schválne, neschválne, idem. No. Káru. Tak alebo ja neviem, sa dá. Káru najskôr. Tak môžeš sa pýtať, ak chceš. Dobre, tak si vo svojom vlastnom dome? Nie, žiadny nemám.
Dobre. Musí. Áno. Makarena, vole. Toto. Dag, dig, dag, da, o. Áno, brillantam. Ja to tam poradne rozjíždím. Ty vole, to je kdakdy. Čakaj, si v dome, si v nejakom súkromnom dome, alebo... že Ako tam- cudzom? No nie, že si v normálnom cudzom dome, alebo v takom dome, že tam, kde sa čosi pečí, alebo striha, alebo kaderníctvo, alebo niečo. Áno, som. Aha, okej. Ako toto by sa mohlo rátať, ja tu zatiaľ tancujem. Ty že tancuješ? Tancujem. No už idem dotancovať. Už sa mi nechce tancovať, to je. Čiže si v nejakom dome tam, kde sa čosi robí. Čakaj, Káru si mi zavolať. Dobre. Emprizovať domy. Že si v nejakom dome, čo si robí, hej? Napríklad, že sa pečí, alebo čo si tak. Áno. Alebo sa spýtaj konkrétne, vieš. Nie, už nechcem ti otázky. Koho dome? Ja ten môj dom. Tuto, Ale nemôžeš... Ja som sa nepremiestnila ako odtiaľ moc, ja som sa presunula iba do inej miestnosti. Aha. Tuto budem. A idem si tu Ty tancovať. vole. Ja tu zahodím tanečky kdakdy. To je dosť veľký ten Brookhaven. Že? Tak alebo máš 5 nápovedí, hej? Už si 2 minul. No tak dobre, tak kde si? V kaderníctve, alebo presne mi To ti to nie, ja ti môžem odpovedať iba áno alebo nie. Dobre, takže si v nejakom disku, alebo v nejakom bare, alebo čo si také? Nie. Neviem, či sa toto asi nie. No, to sa nebude rátať, nie. Nie. A mám ťa. A fakt si ho našiel. Ja som bol tuto. A tak dáme si ešte jednu. Dáme si ešte... Ja si to možno aj tušil. Počkej, ty si bol kde schovaný? Však ja som bol hen tam. Tuto? No, ja som sa trocha premiestnil. Ja som bol v tomto. Losenka? No dobre, tak teraz ja dám odvetu, hej? Ale pôjdeš zase ty počítať, hej? To je posledný krát. Poď ty počítať. No, dobre. Dobre, chod na respawn. A chod sa dívať. No dobre, do 4. Dáme do 40, hej? Posledná hra. Dobre. Nie, ale môžeme ja sa potom schovať? No ideme. Jak ma rýchlo nájdeš, tak hej. Dobre, čiže 1, 2, 3, Ale že? 4, 5, 6. Alebo Kiko, už môžeš hľadať. Ja už som sa skryla. No dobre. Tak, to musí byť. To most. Dajte like aj odber. Dík. A určite zdieľajte video kamarátom. Nech aj oni dajú odbery a všeličo. To sa skrytí. Hej. Máš 5 otázok, keď chceš. Dobre. Si v nejakom, tam, kde sa čosi robí, napríklad, že peči alebo káva. Nie. Si v nejakom súkromnom inom dome? Nie. Máš 5 otázok. To fakt No ako niečo sa tu robí, ale nie je to tam, kde si ty myslíš. Není to v tých malých domčekoch, kde je napríklad káva alebo ten také, vieš, tam nie. Alebo že by som spravil hento. Ja sa nepremiestňujem, ale ja sa pohybujem v tom takom, ako keby sa iba pohybujem, no. Si na policii? Nie. Máš posledné 2 otázky.
Ja idem helikopterou, bro. Nie som na streche, neboj. Čakaj, ale mám sa kúkať, že kde si. Takže kde by si mohol byť. Keď si sa tak rýchlo schoval, to môžeš byť kde si blízko, to dáva logiku. Okej, ale... Lebo tuto? Hej, ja budem tuto. Bo možno, že tu by si mohol byť možno. Ja som farebný, to není fér. Čo? No ja som zase čierny. Však dobre, ale tak keď to tak zoberieš, tak... Čo? Počkaj. Čakaj, že sa Pozri, ja sa nepohybujem inde, ale... Skús sa ešte opýtať, ak chceš. Dobre, kľudne. Čo? Počkaj, ten kickbook. Ja stojím tancovať, očividne. Tak. Čakaj, keď tancuješ, hej? Však ale v nejakej budove, ty inteligent. Ako tu by si mám celkom... Jak by si sa dobre spýtal, tak ma určite máš. To je úplne easy. Keď zistíš, že v akej tej budove som, alebo toto... Brýle mám jak mácher. Ty máš brýle? Mňa to... Á, dobre. Som sa zľakol, že ma zatvorili na nádherný. Tak praclík to je... Čiže si v nejakom dome, hej? Ako nie je v dome. Ty si v nejakej firme, alebo čo si... Áno, áno. Máš poslednú otázku. Čo sa tam vyrába? Alebo si ja ti musím odpovedať áno alebo nie. Počkaj. Nie, to si neviem. Ja by som ti aj povedal, ale... Ako nie je to taká firma... Nejaký firmy. No, dá sa... Hej, dá sa povedať, že hej. Dá sa povedať, že počkaj si... Tu som na stoličku. Mám bicepsy, ty vole. Neviem, pešky. Či ťa uvidím. Vidíš ma, či nie? Hej, Fakt? ale nie. Čakaj, budem sa... Na akej si ulici? Iba táto srandy. Na akej si ulici? Ja neviem. Mám tancovať na stoličke? Čo? A nie. Semka. Už ti po... To je nejaká myš. Tam otvor, kam ma zatvorení. Alebo tak sa môžeš opýtať, že kde som. Som sa resetoval. No to fakt. No, tak kde si? Dobre, poviem ti, som pri hasičskej stanici. Dobre, myslím, že Porsche a ideme na... Nie, ja som sa nechťa zlivol. No, tak sa nápoj. Čakaj, ty si stal schovatý? Hej, OK. stále som tam. Čiže pri hasičskej stanici. Tak ideme na to. Takže. Musíte určite dať toto, čo som tu napísal. Toto. Dobre, ideme Porsche, čo? ideme na to. Porsche, ideme na to. Pri hasičskej stanici. Ja ťa vidím. Fakt? Hej. Čakaj. Že máš také modré auto. Áno. Už ma nevidíš? Nevidím. Čiže si kde si tam, to dáva logiku. Čakaj, mi doľava.
pri hasičskej stanici, hej. Ja ťa vidím. Tam ma vidíš? Už si išiel doľava, čo? No, Už ťa nevidím. čakaj. Čakaj, skúsi takto. Vidíš ma? Hej. No, ty kde si? Nepoviem. Môžeme hasička. Však hasičská stanica. No však. No tak choď ku nej a... Však hľadám. Ty si blízko nej? Čakaj. Fakt nevieš, kde je hasičská stanica? Nie. Pri nemocnici. Čakaj, tam Kde je nemocnica, tak tam je takého... Pôjdeš zrovna a... Dobre, od respawnu mi vral mi. Teraz čakaj, musím nájsť. No. Čakaj. Kde je ten respawn? Som sa fakt strašil rovno. Myšlenka. Čiže pri farme daj reset. No, daj reset a to kam si zašiel, však tam. Ja si ti povedal pri tom domu. Čakaj, čakaj. Že by som bol takto tu. A ten mod napadne. Čakaj. Dobre, no. A teraz mám ísť kam od respawnu? Doprava alebo doľava? Doľava z tvojej strany. Rovno. Od respawnu rovno, však predo mňa. Tam proste, kde máš, vieš, ako máš auto. Rovno, stále rovno choď, stále rovno. OK. Rovno. Však tam je. No, to nie je Ešte, nemocnica. no a poď ešte dopredu viacej. A po pravej ruke. Pravá ruka, tam po pravej. Dobrá, To je- hasičská stanica. No. Aha, tak už viem, kde si jasne. Že si v tom hal. Hej. Neviem, či ma To je nájde. tvoj obraz? Ja viem. Čakaj. Co si? Čau. Takže to bolo z dnešného videjka všetko. Jak sa vám to páčilo a chceli by ste ešte natočiť s Kikom niečo, tak dajte určite like. Dík, že si tu so mnou bol a čau. Čus.